Lambic je pivo varené podľa pôvodných tradícií regiónu Pajottenland či bruselského pivovaru Cantillon. Jeho výnimočnosť spočíva v spontánnom kvasení. Je vystavené baktériám a divokým kvasinkám. Podľa tradícií pochádzajú z údolia Zene v Belgicku. Na chmelenie sa využíva uschnutý a starší chmeľ, ktorý slúži výlučne ako konzervant a pivu nedodáva žiadnu chuť. Názov Lambic je odvodený od dedinky Lembeek v Pajottenlande, ktorá je preslávená varením tohto druhu piva. Obec Lambic bola kedysi hlavným centrom obchodu s pivom. Po celé stáročia sa vyrábalo práve v tomto regióne. Trpký úder zasadila rodinným pivovarom druhá svetová vojna. V Belgicku boli počas okupácie skonfiškované nádoby na varenie z medy. V povojnových rokoch sa Lambic dostal do úzadia kvôli svojej kyslej a ostrej chuti. Lambic sa varí zo zmesi jačmenného sladu a nesladovej pšenice. Mladina sa v plytkej panvici počas noci vychladí a nechá na pospas mikroorganizmom. Tento proces je možný len od októbra do mája. Faro je tradičný druh vyznačujúci sa menším obsahom alkoholu. Je vyrobené zmiešaním lambiku a ľahšieho mýrbier, do ktorého sa pridá hnedý cukor. Ďalší kriek je kvasený v kadiach s višňami. Najznámejšie Lambic pivovary sú Brasserie Cantillon, tradičný Brusel, Boon, sladený aj tradičný Lembeek, Girardin, tradičný STU Rixkapelle, Trifonteinen, tradičný Biersel.